Dnes sme už hovorili o najnižšom, najvyššom i najchladnejšom mieste. Prívlastok najčistejšie, ak zatiaľ nie celý Prešov, môže dostať určite toto priestranstvo, na ktorom stojíme, pretože sa blíži náš reportér Otto Nittmann na zametacom vozíku Premeta 90, ktorý vyrába kovospracujúci podnik ONV Prešov. Tak, ďakujem. Súdruh námestník, koľko takýchto zametacích vozíkov vyrobíte ročne? Pre tento rok sme mali v pláne 60 kusov, z toho sme vyrobili už 55 kusov. Budete vyrábať aj na budúci rok? Áno, na budúci rok máme v pláne 100 kusy. Sú už nejaké konkrétne poznatky z využívania týchto vozíkov? Nakoľko sme už ich prakticky predali 55 kusy, máme určité poznatky aj pripomienky priamo od užívateľov. Tieto chceme už aplikovať vo výrobkoch, ktoré budeme vyrábať na druhý rok. Aké sú to konkrétne veci? Ide o to, že vozík je určený pre plošné rovinné zametanie. Sú problémy, alebo má problémy s tým, že ako náhle má prekonať určitú prekážku, nemôže sa cez ňu dostať, takže tento poznatok sme riešili. Je treba povedať, že technicky už ho máme poriešený a chceme ho aplikovať vo výrobe na druhý rok. Takže vozík bude môcť sa používať aj do peších zón. To znamená, že môže zametať už aj chodníky a prekonávať určité tie obrubníky, prekážky. Dobre, ďakujem. Spovedali sme inžiniera Jana Šímu, výrobného námestníka kovospracujúceho podniku ONV Prešov.